Kdyby vás ještě zajímalo i toto, klidně tady zůstaňme. Links, und? Bravo. Lage, das Muskel. Dobre. Dovoľte, aby som sa zase predstavil, som to stále ja. Medzi tým som z furíra sa dostal až na seržanta. To, čo vidíte pred nami, je tak divne pokrútený tvar. Je trochu divne pokrútený kvôli tomu, aby sme vám boli schopní ukázať všetky palebné systémy v jednom, dvoch a v troch radoch. To je kráľovská disciplína, tie 3 rady. A zároveň, aby sme neohrozili vašu bezpečnosť. Ono sa to tak niekedy stáva. Ja ich potom budem tak všelijak točiť. To, čo vidíte, je 12 mušketierov, alebo technicky 10 mušketierov, 2 dragúni. Rozdiel medzi nimi v podstate je v tom, že mušketieri používajú takú tú zvláštnu vec v ľavej ruke, volá sa to furketa, čo skoro si ho nepoviem viac. Dragúni oproti tomu nepoužívajú. Jednoducho kvôli tomu, že sa presúvajú na koňoch, nemajú dosť voľných rúk na to, aby si nesli do sebou ešte aj tu tento drevený klacík navyše. 12 mušketierov reálne by stáli zastúpení v 2 zástupoch, v 6 radoch. Tento tvar by sa volal Halb Corporal Shaft, čo je polovica Corporal Shaftu, a to je úplne najmenšia organizačná jednotka švédskeho vojska. To je takže 24 ľudí. Ja ako seržant by som velil Corporal Shaftu 24 ľuďom. Ja ako seržant môžete vidieť, trochu sa od chlapcov líšim. Mám prilbu s chocholom, halapartňu a šerpu. Je to kvôli tomu, aby ma videli, aby vedeli, ktorý som vlastne ja, aby vedeli, koho počúvať. Je to v podstate, tým, že nemáme uniformy, je to jeden z najlepších spôsobov, ako odlišiť dôstojníka od bežného plebsu. Seržant je dôstojník, najnižší dôstojník, ktorý stojí mimo tvár. V tváre totiž to ešte máme prepašovaných ďalších 2, o tých si povieme trochu neskôr. Seržant, ako ja, je človek, ktorý v mušketierskom bloku riadi a koordinuje streľbu podľa toho, ako potrebuje. Ja som ten, ktorý posúva palebnú líniu dopredu, dozadu, prípadne nasmeruje svojich vojakov tvárov na nepriateľa. Chlapci vyzerajú tak bezradne. Je to kvôli tomu, že týchto Corporal Shaftov by vedľa seba stálo treba z 50. Nejsou lidi, ale pokiaľ zajstní, alebo skoro zajstní. Ako vidíte, chlapci veľmi nevyrástli, okrem jedného. Sú to špecialisti na boj v nízkej tráve. Poprosím ale takého jednoho vyššieho, aby ho videli aj zo zadných radov, Martina. Martin nie je obyčajný mušketier, Martin je s nami už dlho a bol povýšený do hodnosti desiatníka korporála, alebo kaprála po nemecky. Tuto starý dobrý kaprál teraz stojí vzadu. Za normálnych okolností, keď ten tvar otočím tak, aby bola streľba smerom, ktorým chceme, aby mala byť, bude stáť na čestnom mieste. To je vpredu, vpravo. Vpredu je to čestné, vpravo je to čestné, on je prosto ten. Je to môj zástupca, operuje a koordinuje činnosť vojakov priamo v tvare. Pokiaľ niekto nepočúva, alebo ide mimo dobu a robí niečo, čo nemá robiť, tak mu prosto klepne. Tak to je. Pokiaľ niekto robí fakt veľké hovadiny, tak od toho je tá halapartňa mimochodom. Sú záznamy, kde sa odporúča vojaka, pokiaľ nepočúva, v tvare zobrať halapartňou. Tamten, ktorý je teraz vpredu, ten malý a volá sa Jakub, ten zase koordinuje činnosť tvaru zo zadu. Ten má hodnosť slobodníka. To znamená, že kým treba ostatní by chodili kopať zákopy vo voľnom čase, on je oslobodený od týchto vecí, preto je slobodník. Takže chlapci chodia kopať a on sa na nich pozerá. Je v kolektíve obľúbený. Prečo sa mušketier volá mušketier? Je to podľa jeho primárnej zbrane, ktorá sa volá mušketa. To je náhoda. Mušketa je spredu nabíjaná zbraň s dutnakovým zámkom. Dutnakový alebo tiež luntový zámok je systém odpaľovania, keď sa do tohto kohúta, do serpentu, zakladá horiaci špagát. To je ten vajgel, ktorý môžete vidieť z diaľky, a nie je to skutočný vajgel. Ale fakt nás niektorí obvinujú z toho, že fajčíme. Tento vajglík odpaľuje, nemáš to nasypané? Jak dobre. Odpaľuje malú nálož prachu, jemného prachu na pánvičke. Tomu to potom buchne pred ksichtom. Jeho to nevytesí, pretože je to fakt veterán. Nehne ani brvou.
tá malá explózia prešľahne do hlavne, kde nastane skutočná veľká explózia, pretože v tej hlavni je o mnoho viac toho pušného prachu. Tá explózia potom vymrští guľu a tá letí. V ideálnom prípade niečo trafí. V menej ideálnom prípade netrafí nič, ale zhruba tých 200 metrov robí čo má. Guľa letí hodne pomaly, takže na rozdiel od moderných zbraní sa nestane, že guľa presvišti cez človeka, ale jednoducho narobí obrovské devastačné škody. Takže pokiaľ vás trafí napríklad do lakťa alebo do predlakťa a zožuje vám kosť, tá kosť je roztrieštená na cucky a v podstate jediný spôsob, ako to zastaviť, je minus ruka. Potom už mušketiera robiť nebudete. Mušketa je pomerne ťažká zbraň, alebo teda z počiatku vojny bola, preto sa používala práve tá furketa, ktorá slúži ako opora muškete pri streľbe. Ľahšie sa vďaka tomu mierí, je možno si tak dlhšie postať, oddychnúť a podobne. Mušketa je nabíjana pomocou bandalíra. To je taký ten kožený dzindzík, ktorý vedie cez ľavé rameno mušketiera. V každej z týchto nádobiek, nesprávne alebo nie tak celkom správne nazývaných apoštolí, je práchová náplň na jeden výstrel. Takže sa zdá, že môže mušketier vystreliť iba 12 krát. Pravda je taká, že tých apoštolov bývalo zavesených 8 až 14 a niekedy ste nevystrelil nič. Aj keď to nabil 3 krát. Na bandalíre tiež vidíte malú prachovničku. V tejto malej prachovničke je jemnejšie alebo na jemno pomletý prach, ktorý sa práve sype na tú panničku, na túto panničku teda, vďaka čomu je šanca, že sa ten plameň rozhorí ľahšie a rýchlejšie a efektívnejšie. Potom je tiež taký váček na koule, ktoré tam koule nemá. V tomto váčku nosí mušketier strelivo. Takže keď tú mušketu nabijete najprv panničku, potom hlaveň, potom tam hodíte guľu, zatlačíte to nabijakom, ste pripravení. Niekde sa môžete dočítať, dopočiť o tom, že nabíjanie muškety je brutálne komplikovaný proces. Potrebujete na to 150 povelov a minimálne 5 minút. Pravda je taká, že na to potrebujete tak 30 sekúnd a stačí na to jeden povel. Predvedieme si za chvíľku, ja sa mu čerpať nebudem. Chlapci budú máchať. Stalo sa. Ďakujem. Takže to je mušketier na postavení desiatníka. Teraz ja sa pokúsim dostať ho naspäť, otočím ten tvar, tak aby sme strieľali Pánu Bohu do oblakov a predvedieme si streľbu v jednom a v 2 radoch, potom to zase trošku prehádžem a ukážeme si streľbu v 3 radoch, ktorá sa zhodou okolností nazýva švédska salva a pravdepodobne to poznali aj chlapci v Brne. Poď naspäť, prosím. Teraz budete mať možnosť, ako dlho trvá nabíjanie muškety zistiť. Recht, macht euch fertig. To bol môj šaleniacký povel na to, aby si všetci nabili. Nikomu nevelím, teraz urob toto, teraz urob toto, teraz urob toto. Oni vedia, čo majú robiť, ja viem, že oni to vedia. Takže ja im zavelím macht euch fertig, to je nemecký povel pre všetci sa pripravte. Mušketier v boji nemá príliš veľa možností, čo má robiť, takže oni vedia, že to pripraviť sa znamená nabiť mušketu. Ako prvé nasypú na panničku prach, potom nabijú hlaveň, utlčujú to nabijakmi. Tí, ktorí sú v prednom rade, si v podstate automaticky zakladajú ten dútnak tak, aby boli pripravení strieľať v celom tom prvom rade. Budete mať možnosť si pozrieť, ako sa tie rady strieľajú a prečo má mušketier vlastne iba 12 apoštolov, 12 patroniek, pretože stále aj vďaka tomu, že to množstvo je pomerne nízke, dá sa viesť tzv. Kontinuálna streľba. Dá sa viesť za pochodu, dá sa viesť staticky. My momentálne to skúsime najprv staticky, aby ste nemuseli behať s nami proste. Pokojne stojte, užívajte si to. Ein Gliedern! Ja som ten, čo určuje palebnú čiaru, takže legt an, oni vedia, kam majú ísť. Niektorí sú ešte v strese. Ľahko poznáte nového mušketiera. Gib! Feuer! Áno, desiatník veterán vystrelil. A teraz, aby sa vymenili, všetci urobia vpravo bok, odchádzajú a na ich miesto dostupuje druhá lajna. Všetci už sú pripravení, takže ja to iba zrýchlim. Legt an! Legt an je niečo ako zamieriť. Hip! Feuer!
Druhá lajna víťazí. Odchádza. Na ich miesto tretia lajna. Leg an. Hip. Ojo. Tretia lajna odchádza. Leg an. Hip. Ojo. Odchádza. Takýchto radov by bolo 6 až 8 a striedali by sa všetci postupne. Ako vidíte, už teraz, keď prišiel prvý rad na miesto, už je opäť nabitý. A môže znovu pokračovať. Táto streľba sa dá viesť v podstate, kým nevystrieľajú všetok materiál. Potom ich vystrieda iná kompánia a pokračujeme ďalej. Tento systém má jednu malú nevýhodu. Ako ste si mohli všimnúť, vpredu sú len 3 pušky. Švédi prišli s nápadom, viac pušiek vpredu je lepších ako menej, takže celý ten bordel zdvojnásobia. Tak vznikla streľba v 2 radoch. Tá funguje tak, že ja určím baletnú čiaru, predný rad sa na ňu postaví a ľavý sa napcha do medzier medzi prednými mušketiermi. Ukážeme si to zase na 2 kolách. Takže Zwei Gliedern. Stále do ľavej medzery. Teraz sa pripravia prvé 2 rady, pretože boli označené, vedia, čo majú robiť. Leg an. Predná nastúpi, zadná sa napchá do ľavých medzier. Hip. Bojo. Druhá sa vracia na miesto. Prvá odchádza aj druhá. Leg an. A teraz sa ďalšie 2 rady rovno zoradia na paletnú čiaru, pretože oni vedia, čo majú robiť. Hip. Bojo. Druhá sa vracia, prvá odchádza, druhá odchádza. A medzi tým mušketieri nabíjajú. Mušketier totiž to buď nabíja, buď strieľa, alebo je mŕtvý. Medzi tým nič. Postupte sa na čiaru. Takže to bola streľba v 2 radoch. To je to, čo s 12 ľuďmi ešte vieme skvelo urobiť. A najprv si popíšeme, ako to bude vyzerať. Je to trochu komplikovanejšia vec, potrebujete získať miesto pre tú tretiu lajnu. To miesto získate tak, že prvá lajna si skrátka kľakne. Druhá ide tak, ako išla predtým, vyplní medzeru naľavo medzi kľačiacimi. A tretia, to je taká tá najviac dôverná, sa pritúli zozadu telo na telo, líce na líce a ďalšie veci na tých kľačiacich. Všetky pušky sa vystrčia čo najviac dopredu, tak aby vytvorili čo možno najlepšiu líniu a boli pre všetkých strelcov bezpečné. Nebudeme tam robiť žiadne počítanie, tempovanie ani podobné veci, nič. Oni vedia, čo majú robiť a ja viem, že to vedia. Takže jednoducho im poviem. Drei Gliedern, macht fertig. Všetci sa pripravia a založia dutnak, bez toho to fungovať nebude. Leg an. Prvá zakľakne, druhá do medzier, tretia vyplní všetky voľné priestory. Hip. Feuer. Vracia sa tretia, vracia sa druhá, prvá sa postaví. Macht euch fertig. To, čo ste videli teraz, je to, čo sa volalo, alebo tak familiárne nazývalo švédska stena. Boh vie prečo, ale faktom je, že takto efektívne vedená streľba v 2, 3 radoch dokáže zastaviť v podstate s ľahkou pomocou artilérie, dobre. Aj jazdný útok, priamy jazdný útok, bez toho, aby museli byť nasadení pikanieri, ktorých uvidíte za chvíľu a už sa chystajú. Takže, fertig. Leg an. Gib. Feuer. No, aj nábu. Tvárom. Taká krásna salvatová.
Dobre, my sa vám ešte poďakujeme za pozornosť. Už nebudeme viacej strieľať, nebojte sa. Ahoj. Klobouky k pozdravu. My vám ďakujeme za pozornosť.